V rámci športových dní sa išlo do tuhého. Účastníci viedli medzi sebou ťažké boje o prvenstvo. Väčšinou sú to všetko amatérski športovci a síce máme tu jedných extraligistov z Prešova, volejbalistov a s licenciou nejakí cyklisti sa nám žiadne neprihlásili. Všetko nejakí takí amatérsky, ale dobrí športovci. Hoci počasie súťažiam neprialo, cyklisti ukázali športového ducha a vydali sa na 22 alebo 44-kilometrový úsek cez čistinku Svätého Ladislava. Je to cross country, pretek na horských bicykloch. Mali sme veľkú účasť, prihlásenú sme očakali okolo 70-ky, no žiaľ sa nám prihlásilo niečo cez 20, asi kvôli počasiu. Je veľká škoda, že nevyšlo počasie, ako bolo naplánované, že sa bude hrať v exteriéri. Tak sú vlastne zápasy sa hrajú v halách a myslím si, že 10 alebo 11 tímov. Celkom dobré obsadenie, sú tu dokonca extraligisti z Prievidzi a z iných miest, prvoligisti z Košíc, takže obsadenie veľmi pekné. Hokejbalisti sa sústredili na umelej ľadovej ploche. Hrali síce s nadšením, ale prekážajú im nevyhovujúce podmienky. Zapelo sa iba 5 mustiev, hrá sa 3-3 s systémom 10 minút plus 10 minút. Po výmene strán, keď je náhodou 10 gólový rozdiel, tak vlastne sa končí zápas, aby sa to zbytočne naťahovalo. Prví 4 postupujú, hrá prvý so 4., druhý s 3. a potom klasické finále. 5. vypadáva. Ten syntetický ľad má mať 90% závazu proti ľadu, ale nedá sa tu hrať na korčulách, lebo to je samovražda. Veľmi malé plochy sú. Človek si rozbije hlavu na mantinely, lebo nešmýka sa to tak, ako má. Takže nevyšlo to mesto. Európsky týždeň mobility sa v Moldave uskutočnil po 3. krát. Niekoľkodňové podujatie sa stalo pevnou súčasťou programového rebríčka mesta. A to je jeden z dôkazov, že šport a čistota ovzdušia zohrávajú v živote Moldavy významnú úlohu.